nemalým obnosom peňazí. Od polície žiadala sledovanie GPS polohy mobilu. Tá tvrdí, že má zviazané ruky kvôli legislatíve. Expertka na trestné právo a rektorka Akadémie policajného zboru má však na vec opačný názor. Majiteľka jednej z bratislavských reštaurácií v nedeľu po obede nakúpila tovar do svojho podniku. Potom, ako sme ho nakúpili, sme naložili do auta a po 2 alebo 3 metroch začala nám guma nejako fúčať a mala taký divný zvuk. Pri nedalekej pumpe sa rozhodla dofúkať pneumatiky, pretože si myslela, že auto je len preťažené veľkým nákupom. Tam som následne zistila, že bola deravá, len bola proste vyfúčaná. Tak sme museli vyložiť všetok nákup. Keď sme dávali hever, tak som zavrala dvere a za ten čas páchatelia stihli odcudziť tašku s dokladmi, s telefónom. Ale aj s hodinkami, zdravotnou dokumentáciou, bankovými kartami, kľúčmi a s peňažnou hodnotou. Celková výška spôsobenej škody bola približne 2000 eur. Za takýto trestný čin hrozí väzenie až na 10 rokov, keďže žena vlastní preukaz ZTP, čím sa považuje za chránenú osobu. V tejto veci začal vyšetrovateľ policajného zboru trestné stíhanie, a to vo veci trestného činu krádeže. Poškodená mužov zákona poprosila, aby jej vyhľadali mobil, pretože bola možnosť, že ich zaujíma najmä hotovosť a nie kabelka, v ktorej boli kľúče, telefón a ďalšie veci, ktoré si želala zachrániť. Povedali, že oni také niečo nemôžu robiť, lebo nejde o závažný trestný čin, nejde o stratu osoby, proste, že to není možné. Že to je mrhanie síl. Myslím si, že tá lokalizácia nie je taký problém, aby to dokázali spraviť. A možno by sa veľmi veľa veciam predišlo. Podľa policajného hovorcu krajského riaditeľstva polícia nemá na sledovanie polohy telefónu v prípade krádeže oprávnenie z dôvodu legislatívy, a to ani samotný mobilný operátor. Lokalizačné údaje sme oprávnení vydať len na príkaz sudcu podľa paragrafu 116 trestného poriadku. Expertka na trestné právo však nevidí problém, ak by žiadosť o lokalizovanie telefónu vzišla priamo od občana. Ustanovenia trestného poriadku v zmysle kvázi lokalizácie mobilu je možné použiť pri trestných činoch, kde horná hranica trestnej sadzby je najmenej 3 roky. Okradnutie majiteľky reštaurácie neznámymi páchateľmi túto trestnú sadzbu podľa právnika spĺňa. Pokiaľ však takýto páchateľ spácha ešte aj iný skutok, v tomto prípade to bolo práve to prepichnutie pneumatík, tak ide o poškodzovanie cudzej veci. Keďže krádež je v tomto prípade zločinom, tak sa zvyšuje horná hranica týchto 10 rokov na 13 rokov a 4 mesiace. Zo strany policajného zboru sú vykonávané všetky potrebné úkony smerujúce k náležitému objasneniu tejto veci. Bližšie informácie v tomto štádiu konania nie je možné poskytnúť. Nikola Richterová, televízia JOJ. Šperky v hodnote vyše 2 miliónov eur, ktoré zmizli počas